Vedľa mňa už sedia dvaja hrdinovia, ktorí prišli dnes na návštevu a ktorí budú kecať do mikrofónov tiež. Je tu Plexo a Mugis. Čaute, chaloši. Nazdar. Čaute. No my sme tu rozbehli veľmi príjemné debatky počas skladieb Erika Sermona a myslím, že teda dnes nás čaká veľmi pohodová jazda za mikrofónmi. Okrem toho, čo už je evidentné, čo máte nové? Okrem teda toho albumu, o ktorom budeme hovoriť. Čo máte ešte nové, chalani? Jak sa máte? To povedz, ty máš viac. Ja mám viac. Čo si skúpil auto nové? Fú, to vôbec. Tak prídu veľké udalosti životné. Áno? No. V očakávaní? No, v očakávaní, ne, v očakávaní príde svadba. A presťahovali sme sa teraz konečne do svojho, takže veľa roboty okolo baráku a tak. No, máš záhradka, mrkvička, všetko bude? Všetko bude. Petržlen, baklažan. Dúfam, že sa prídeš podeliť o úrody, určite keď bude bohatá. Plexo, ty čo, jak sa máš? Super, super. Začal som sa zase viacej hýbať, trošku fitko, lebo pol roka som na to nekašľal, takže sa to aj podpísalo na mojej postave. Takže makáme. Dobre, no ale teda, Plastý. Samozrejme, musíme sa... Práve, že vôbec... No, ja neviem, však rozpráva, aké by boli, ako že, ja. Úplne. Tak ja som moc kritický proste oči sebe. No. Práve, že podľa mňa si ready na leto, aj kraťasky máš. No. No ale teda dostaňme sa k tomu, čo je vlastne to gro toho, prečo ste dnes prišli, a to je váš nový album s názvom Au! Takže v prvom rade, ja by som chcel povedať, že ja som vlastne na prvú vôbec nezistil, že čo to znamená. Najskôr som si myslel, že au je citoslovce bolesti. Ano. Až potom, keď som počúval album, tak som zistil, že to je vlastne skratka z periodickej tabulky prvkov. A je to skratka aurum zlato. Tak, a tak. Prečo tento názov? Slovo, alebo citoslovce au bolo... aj doteraz je také dosť používané slovo v mojom slovníku, lebo hoci čo spravím, alebo čo mi nevíde, alebo zakopnem, tak proste len takým mlkvým výrazom poviem, že au, vieš. A napadlo mi to, že to je dobrá téma, že au, že za tým je bolesť, ale to je vlastne dvojzmysel, lebo au, ako aurum, zlato. No a celé to v podstate sa nesie na tej myšlienke toho refrénu tej skladby, že celý môj život je au, lebo chcem na krku aurum raz mať. Mhm. A bol si inak dobrý z chémie v škole? A čo ja viem. To je len tak akože medzi rečou. No dobre, na albume Nočné mori ty si sa zbavoval svojich démonov, a čoho si sa zbavoval pri tomto albume? Fú, tak vtedy som mal také horšie obdobie. Tam aj som dosť veľa chodil akože žiť do mesta a alkohol a čo ja viem čo. Do toho nejaký nevydarený vzťah, takže som si prešiel takým tým temným obdobím. Uh-huh. No a teraz, čo sa týka teda tohoto nového albumu, tak tam si vychádzal z čoho? Z toho temného obdobia práve myslíš? Či teraz, Nie. Už sa máš dobre, nie? Áno, áno. Teraz už je to OK. Sú tam aj temnejšie veci na tom albume, ale docela by som povedal, že jaký život žijem, taký robím rap, takže sú tam viac menej pozitívne veci o živote, o vzťahoch, o tom, ako sa mať dobre. Mm-hmm. Dobre, ja inak, toto je, ak sa nemýlim, tvoj nejaký, že deviatý počin, dá sa to povedať, že deviatý? Ja som to tak nejak počítal, že ako to vychádza, lebo som z toho taký zmetený. Ja už som to aj prestal rátať, teda respektíve prestal som do toho repertoáru rátať tie prvé albumy. Mm-hmm. To bolo kedysi také, vieš, že keď som vydal ten prvý solo album Manuál v roku 2013, tak som nechcel, aby to vyznelo, že je to môj prvý album, tak som rátal aj demá, ktoré všetky mám, a už teraz je to veľa. Tak podľa mňa je to nejaký asi 7 taký oficiálny. Dobre, tak nazývajme ho 7, teda oficiálny album. A je to podľa teba, že solo album, keďže sú tam dve mená, alebo nie je to solo? Ne, tuto s Mugiskom. S Mugiskom. Dobre, tak som sa chcel aj k nemu dostať, pretože Mugis má vlastne z 15 trackov 11 produkcií na tomto albume. Nechcel si to už doťuknúť až do tej 15-ky? Myslím, že my máme spolu narobených toľko vecí, že... Vôbec to nevadí o tom, že či tam sú pridané nejaké 4 ďalšie mená. Je to proste komplet náš album prebraný. Aj to, že sú tam tie veci, tie 4 od cudzích ľudí, tak bolo to konzultované, akože spolu sme to konzultovali, že či je to dobré, či to tam pôjde, alebo to tam nepôjde. A samozrejme, myslím, že v tejto dobe sa už to tak robí. Myslím, že v každom albume aj... kde majú nejakého dvorného, nejakého producenta, tak sú tam aj iní ľudia. Ja myslím, že to je nejaký problém. Je to proste prioritne myšlienka albumu nás dvoch, takže to, či tam sú nejaké 4 ďalšie veci. Vraj my máme na konte už toľko spoločných vecí, že to už sa nedá rozdeliť. To som sa chcel... Stovka, no. A fakt? Stovka? Tak? Podľa mňa môže byť, kľudne. No, strašne, fakt je veľa toho. No to znie super. No ja som sa chcel práve k tomu dostať, že či to Plexo a Mugis, že má pre vás ako keby hlbší význam, že nie je to len o tej spolupráci ako rapper a producent, ale že vy zrejme ste aj kámoši v bežnom živote. Jasne, Adam. Áno, teraz môžete povedať pravdu. Však akože práve, že toto je úplne, to sú iba také, jak by som povedal,
také vyvrcholenie vždycky toho nejakého nášho, však my sa poznáme už tak dlho, že... Hej, ale hlavne sa mne osobne začalo dariť, až keď prišiel Mugis nejak do toho, takže... Aj mne sa začalo dariť, keď si ty prišiel. Takže vy ste sa takto krásne doplnili. Áno. Super. No a chcel som sa ešte spýtať, vlastne Mugis, ty si robil teda jedna skladeba, ale ja chcem povedať, že sú veľmi pestré, že znie to veľmi pestro a nie je to také, že jednotvárne, čo sa týka tvojich produkcií, to je super. Mm-hmm. Je tam napríklad, ja by som tak nejak vnímal, že je tam príchuť niekedy je také, že reggaeton, niekedy je tam trošku možno moderný trapový zvuk, sú tam aj akože bomby. Kde ty bereš inšpiráciu a tieto veci, že ako ťa toto všetko? Toto je taká vec, lebo na vždycky mal aké vyžaškatulku, hoňo každý, že robím iba nejaký taký striktný hip-hopový proste boom-bap a neviem čo. Čo je síce bolo fajn, stále sa mi tá hudba páči, stále sa mi to tempo páči, ale proste akože počúvam, dá sa povedať, úplne inú hudbu, alebo jak som počúval, aký som bol zarytý proste pred neviem koľkými rokmi, tak sa človek troška aj posúva troška inde a nedá sa stále proste len kývať dookola na ten istý rytmus. Tak neviem, proste ja som také veci robil aj predtým, len nie vždycky to si čisto ten interpret zoberie, alebo nie, tak to je proste na ňu. Čiže skôr sa vyberali tie veci klasickejšie a proste teraz sme si povedali, že ideme do niečo. Ale nebolo to silené, že poď toto spraviť. Napríklad len Plex mi povedal, že mohol by si využiť takýto zvuk nejaký, tak som skúsil niečo spraviť v takom zvuku, ale zase za každou tou hudbou si proste stojím, že pre mňa je taká priorita, že to nemôže byť kopírka ničoho. Že nikto nemôže proste povedať, že toto som už niekde počul. Akože nejaké atmo možno, ale proste akože každá jedna je taká pre mňa originálna hudba, vieš. A čo sa týka pri tom skladaní tých beatov, a mysleli ste aj na to, že aby tam bola presne tá pestrosť, že bolo to ako keby trošku tak, ako to povedať? Že nešlo to možno úplne prirodzene, ale že ste akože aj chceli, aby tam boli rôzne tie hudby, že niekto nie je jednotvárny ten album. Ja si myslím, že určite, lebo v tejto dobe akurát ako sme sa bavili, je to všetko, nechcem povedať, že všetko, nechcem nič uraziť, ale je to veľakrát také podľa mňa mocné, ale také jednotvárne. A my, aspoň ja si myslím, že nechceli sme vôbec, aby to išlo tým štýlom, akým sa to možno robí, ale tie hudby, tie veci celkovo znejú podľa mňa o dosť inakšie, ako je možno nejaký momentálny. Ako keby z každého možno trendu tam je nejaká jedna vec, ako by som to tak proste povedal, hej, ale nebolo to vykalkulované nejak, proste nebudeme ani, že to bude trapové, ani, že to bude reggaetonové, ani, že to bude dancehallové, ani hiphopové, je to proste také. A ja si ale úplne pamätám, že už keď sme to nejak tak dávali dokopy, že zhruba takto je tracklist, toto máme nahraté, tak stále nám tam chýbala nejaká taká poriadna rapová vec a hľadali sme hudbu, že musíme tam proste dať niečo takéto, takú tú klasiku, návrat k tým našim začiatkom a to bola, tuším, práve šestka Nebojíme tmy. Áno, a tu som ja konkrétne vybral ako exkluzívnu skladbu na dnešný večer, ktorú si zahráme. Ešte ma zaujíma o teba, Plexo, že do čoho sa tebe napríklad dobre rapuje, alebo čo ty cítiš, že je taký tvoj, ja neviem, nazveme to, že najobľúbenejší ako keby druh toho beatu, alebo že, akože, že či to je taký ten reggaetonový zvuk, alebo je to trapovejší zvuk, alebo máš niečo vôbec, čo ťa viac baví, alebo ťa práve baví tá pestrosť? Ja tie také atmosféry, alebo nejaké také atypické zvuky, nejaký xylofón, alebo tá marimba, alebo taký nejaký zvuk, keď počujem v tej hudbe, tak si začnem do toho tak vibiť a vtedy to ide. Viem, že takto som úplne, že na šupu napísal text Halo, to je 7. skladba na albume, a v podstate aj Au, čo je úplne prvá pilotná skladba albumu, lebo to bola taká atmoška, že ja som to pustil, lahol na gauč a už to išlo zo mňa. Super, super. No, ešte by som možno, že aj vypichol, okrem teda toho obsahu, čo sa týka CDčka, by som vypichol aj veľmi pekný cover, ktorý má. Je to taký akože komiksový cover CDčka, ale vo vnútri je príbeh. Ty si to niekde aj napísal, ja som najskôr myslel, že vo vnútri je príbeh, akože že myslíš na tom CDčku. Aha. Ty si taký dvojzmyselník inak podľa mňa, lebo takisto ako ten názov AU je taký dvojzmyselný, tak aj celé toto mi prišlo, že fakt pekné. Tak kto robil cover? Poviem to ja. Povedz, Mugis. Akože pre ten cover išlo o to, že raz sme sedeli na pive, to sme si už povedali, že ideme na pivo, vypili sme asi tak 8. A nejak ja som sa mu bál povedať, že by som mal taký nápad ísť do takéhoto coveru, akože do komiksového, úplne som halu, že či mu to idem povedať, že či toto. A zrazu on mi to povedal. A nejako sme sa proste spolu povedali, že ideme teda do toho. A ja som napísal, vtedy ma nenapadol spolužiak zo strednej školy, Gabo, ktorého týmto pozdravujeme. Veľký to kapo. Veľmi šikovný. A proste dali sme dokopy nejaké cca veci, ako by sme to možno chceli, ale vôbec sme nemali ten vizuál v hlave, že akože ako by tá kresba mohla vyzerať. Iba sme mu dali proste jednoducho príbeh, nejaké linky nalinajkovali, asi takto by to malo byť. Proste posiela zrazu jeden obrázok, predný, a to sme už úplne vtedy proste odpadli, že akože úplne super.
a zrazu poslal ďalší celé vnútro a proste úplná paráda. Povedali sme, že to je úplná krása. Aj, lebo ja som vtedy na tom pive som aj hovoril, že vieš, ono by to malo byť celé také, že ak, keď si predstavíš tú v tej periodickej tabulke chemických prvkov to AU, a že tam ešte tá jeho hodnota, neviem ako sa volá, akože tá akoby váha toho prvku, a že toto by bol obal a Mugis, že vieš, ja som chcel, že nech to je celé zlaté, nech sa to tak ligoce. To sú tie také, vieš, že nechceš povedať, že je to páčovina, vieš, ale že také klíše, poďme spraviť niečo, čo tu ešte nebolo, fakt, ako neviem si predstaviť momentálne, či takýto cover takéhoto štýlu tu bol. Neviem ani, ja nevyskakujem nič teraz. Boli originálne, ja samozrejme, každý je niečím originálny, ale toto bol, si myslím, ručne kreslená vec, ktorá je fakt proste originál. Áno, môžem potvrdiť, a teda aj kvôli coveru sa oplatí kúpiť váš CD Musič. A vy máte, čo sa týka hostí, tak na albume sa objavujú Delik, Čistý, Tafrop, Palermo, Myself, Addis Shorty. Je niekto, kto sa tam neobjavil a chceli ste? Jasné, chceli sme určite Kaliho. Poslal som mu, myslím, aj viac skladieb, dokonca už jednu mi potvrdil v tej dobe, že ju píše, ale potom teda sme si nejak zavolali, napísali, že má to strašne veľa, jednak aj porodcovanie, album, čo ja viem čo, dieťa na ceste, a že musí proste už zrušiť nejaké tieto sluby, čo dávo, spravnil sa, a samozrejme všetko v pohode. Ale prioritne sme to nechceli zastávať na tom, že proste musí byť ako v každej slohe nejaký, čiže v každej tracku nejaký host, to je proste, je to prioritne album nás dvoch a to doplňa. Tí ľudia, ktorí tam sú fakt dobrí a fakt im ďakujeme za tie slovy. Je to super. Sedí to tak, ako to je. Dobre. A predtým, než si zahráme prvé skladby, tak ja ešte by som len jednu takú zákernú otázku Plexa sa spýtal, že ty si v jednom takom, neviem, jak to nazvať, videodokumente, ja som hip-hop raz spomenul, že by si sa neznížil na to, aby si navádzal deti na nejaké, že branie drog alebo na takýchto vecí. A teraz vlastne na tomto albume sa vyskytla skladba Nezmar, kde je to celé také trošku alkoholovo poňaté, a ktoré akože z videa to na mňa dosť plýva práve tak, že by to mohlo navádzať niekoho na požívanie alkoholu, tak čo ty, ako toto by si mi tu vysvetlil? Samozrejme, že tie drogy som myslel, tvrdé drogy, ten alkohol je už nejak spoločensky tolerovaná droga, keď sa to tak dá nazvať. A to sa nejak nedá úplne z tej celkovo mojej diskografie a kariéry vymazať. Mal som viac takých skladieb, ako Pilsy, Trebars, že chcel som, aby na tom albume bola aj skladba, ktorá je o tom, že ideme s partiou niekde do mesta, alebo ono je to tak, že z dvoch strán poňaté, že aj tie ženy, ako sa nás snažia brzdiť, ako im to veľmi vadí, ale hej, no, hrá tam aj ten alkohol nejakú rolu. Proste to ťažko za tak vysvetľujem, vždycky sme mali spolu také tieto alkoholické stánsy na festivaloch, alebo tak proste, neviem, nejak sa to tam vlieklo vždy, vieš, nejako to proste patrilo k tomu. Jasné. Najväčší hit bolo tiež dýt, prajem, ako to pil si, a nejako to proste k tomu išlo. To nie je nabádanie, je to proste taká súčasť možno takého nášho playlistu proste, ako keby pil si dva po nejakej štvoročnej dobe. Hej, rozumiem, to akože ja som vôbec nemyslel nejaké kritické, ale ma zaujímal tento postoj. A po albume Nočné mori ty si bol taký, akože striktný, si prestal piť alkohol, a teraz je to ako s tebou. Si späť v hre? Takto, ja som vtedy bol úplne rok bez alkoholu. Takto. A si mi buchol. Potom sme išli na dovolenku aj s frajerkou, a tam, že dám si nejaký miešaný drink, že snáď to nič také vážne so mnou nespraví. Ale čo je podstatné, že teraz si dám už nejaké pivo, ideme, jak sme hovorili aj s Mugisom, sme dali možno, že 6-7 pív, 8. Ale že viem to kontrolovať, lebo to, prečo som s tým prestal v tej dobe, bolo, že ja už som nezvládal tie svoje vlastné stavy, a to moje druhé ja, ktoré zobudzal práve ten alkohol. To bolo fakt moc. Ty si stváral, to boli strašné veci. Takže poďme pokračovať rovno v našej príjemnej debate, lebo mám pocit, že sme to celkom dobre rozbehli v predošlom vstupe. A poďme sa teraz ešte pokračovať teda v tej debate o vašom novom albume AU.
Ja by som možno, že ešte niektoré skladby rozmenil na drobné, ale zaujíma ma, že Plexo, ty sa pri tvorbe textov inšpiruješ asi svojim životom však, lebo teda mám taký pocit, že to tak... Jasné. Takže čo keby sme teraz sa trošku povenovali nejakým konkrétnym skladbám a povedali si, že čo... Poďme na to. V predošlom vstupe sme stihli len jednu, ale teraz akože má tak viac. No, napríklad skladba s názvom 9. To neviem ani ja. 9... Tam ja som mal jednu nejasnosť, tam som trošku matematicky, mi niečo nevychádzalo a verím, že ty mi to objasníš. Ty tam hovoríš, že 2 plus 2 je 9. 9, áno. To je také legendary videjko na YouTube. 9? To je to? Sufúrky? Áno, áno, Dávid. Dávid, 2 plus 2, 9. Takže to je vlastne celý to je výsledok rovnice. Okay. No. Vidíš, prečo ma to nenapadlo? Lebo všetko mi vychádzalo, aj som chápal tomu, že nie je 10, lebo je to 1-0. Áno, ale nechápal som, že 2 plus 2, prečo 9? Úplne som na tým si lámal hlavu. Takže, dobre, matematicku... My si ideme týchto ľudí, no. Tieto hlášky. Tieto hlášky, to je proste ja si myslím, ale že toto video, lebo napríklad až tak si nejdem a predsa to poznám, takže asi si to idú viacerí ľudia. Dobre, možno, že poďme teraz nadiabiť snačo. Možno konkrétne teda také, ty si spomínal, že si mal také nejaké akože, že vzťah, ktorý tak nejak skrachoval a tiež že isté skladby na tomto albume sa venujú aj vzťahom alebo ženám. Sú tam je tam napríklad skladba Kompletný, kde je akože teda evidentné, že si teraz šťastne zadaný, asi je, že to znamená, že si kompletný. Ale chodia ti napríklad do direktíku nejaké správičky? Chulostivé? Ako už dlhšie nie, čo je super. Ale predtým ako vyskytli sa také nejaké a práve o tom tá skladba je, že je úplne zjavné z toho môjho profilu, že som šťastne zadaný a keď tam pristane taká správa, tak nechápem prečo. Nechápem ani ja, človeče, čo teba mi chcú? Ja nechápem, keď ťa vidia. A múky z tebe nechodia? Ja som nemal Instagram, ty roky. Instagram panice. Ja neviem. Som mi dneska storička vysvetlil. Ja som fakt akože v tomto úplný debil. Fakt. Ako ja som mal nekedy Instagram. Ja som potom tam 3 roky nepridal ani jednu fotku. Lebo som proste, není, že by som rebeloval, ale nejako som proste na to nejak zanevrel, dá sa povedať. A nejak sa na to neambil, lebo žil som aj bez toho v kľude. No jasné. Bez zbytočných informácií, tak ti poviem. A bol som úplne v pohode. A teraz nejak to zase troška rozbieham, ale tak musíš, no. Je to tak, že z marketingového... To on ma prinútil, strašne ma prinútil k tomu, že proste musíš, lebo dostaneš krz. Je to z marketingového hľadiska určite veľmi funkčná vec, ale zároveň je to vlastne krásne, keď je niekto takýto Instagramový panic, alebo že nemá takéto veci, tak je to... Na druhej strane to možno, že bude aj veľmi vzácne v blízkej dobe. Ale však určite. Určite. No dobre, poďme ešte špárať sa trošku v tom albume a v ďalších skladbách. Pošpárať. Napríklad skladba Halo, kde je na fite Delig a Tafrop. Tam je taká hláška, že daj mi beat, spravím hit. Bude táto skladba hitom podľa teba? 100%. Akurát ideme na to vymýšľať videoklip. No tá skladba Halo je taká akoby spoveď producentovi, teda Mugisovi. A o tom je aj ten refrén a celá tá slova, že keď mám tie problémy, daj mi ten beat. Podľa mňa to je strašne mocný refrén. Akože jedno, čo musím vyzdvihnúť na tom albume, je suplexové tie refrény. Fakt, akože sú podľa mňa strašne... Sú zapamätateľné. Sú zapamätateľné a ja si dokonca viem celkom veľmi predstaviť na festiákoch a tak, že tam budú ľudia húčať, skákať. Ak na nejaký budeme, tak aj... Takže týmto dávame do plena. Ale v pohode, jasné. Ale inak vlastne by sme mohli spomenúť to, o čom sme sa bavili, keď nám to takto prirodzene prišlo, že vy ešte úplne nemáte jasno v tom, že aké bude vaše turné po albume, po vydaní albumu, ale ak náhodou počúvajú nejakí promotéri alebo vlastníci klubu alebo niekto, kto by vás rád pozval do svojho klubu, tak sa môžete ozvať chalanom a... Krčmi. Do šenku niekde. Preferme šenky. Tak ak náhodou niekto teda počúva takýto, tak sa môžete chalánom ozvať a budú veľmi radi a určite to privítajú. Poďme možno ďalej ešte na nejakú skladbičku. Napríklad skladba s čistým Není to len tak. Tak tam vlastne opisuješ to, že nie je ľahké mať úspech len tak, ale že vlastne musíš na to makať. A ty máš teraz pocit, že si úspešný? Akože čo sa týka repu? Že si ty úspešný človek? Jasné, jasné. Keď sledujem trebárs nejaké tie čísla, YouTube, Spotify, tá fanúšikovská základňa, je to úspech. Ako takéto niečo vybudovať, keď sa mi nejaký like sa ma opýta, že či akože riešim aj takéto nejaké veci ako sociálne siete a trebárs, že vidí, koľko mám reálne sledovateľov, tak povie, že klobúk dole. No jasné. A prečo chodíš do roboty potom? No. O, ma to baví. Áno? Nie, tak samozrejme, že ma baví aj tá robota. A čo robíš, ak môžeš prezradiť? Som IT tester v jednej takej technologickej firme. Mm-hmm. To by som nečakal. Ani ja.
Fakt? Nie, tak ja som to neštudoval a prišiel som k tomu, jak slepe kúra. Aj ty muky zrobíš v IT firme? Čo si sa zbláznil? Alebo čo ty robíš, lebo ty tiež asi ja pracuješ? Ja som, jak to povedať, vedúci manažer jednej prevádzky. Dobre, dobre, dobre. Takže máme teda rozhodne, vieme, že sa živíte takto poctivými prácami a kedy ste vy zarobili svoj prvý milión? Fú, kedy to bol 2009? Neviem, kde je, stratil sa niekde, nikde ho neviem nájsť. Máme milión na 30 rokov. Aj, dobre. Počkaj, ale najkrajšia vec, prvý milión. Ja myslím, no, tam sa aj tri, nie? Nazbierali. Kde sú tie love? Inak toto ma ešte zaujímalo, že čo sa týka teba napríklad, Plexo, že ty... Ja mám pocit, že ľudia majú radi takéto, ja neviem, ako to nazvať, také baladické skladby od teba, alebo také motivačno-baladické. A na tomto albume je možno jedna taká, s tebou mi príde, že to je taká akože baladka, že ty, ako to vnímaš, že máš tiež pocit, že ľudia majú radi tieto skladby od teba? Alebo že čakajú od teba, že takéto budeš niečo dávať? Lebo najkrajšia vec vlastne, to je fakt najkrajšia vec, to je asi vec, ktorá ťa vystrelila vlastne. Tak no, ako to ty cítiš? Ona najkrajšia vec v podstate nebola balada, ale, no nie, ale že, ako... respektíve, možno aj hej, ale že nie je to o vzťahu čisto, ale tie ďalšie veci, ako povedzme križovatky, alebo s tebou. Bez teba, či jak sa... No, bez teba je tá z Nočnej mori. Tak vidím tie čísla, akože nepustia, že ľudia si to jednoznačne idú a že sa to šíri aj bez nejakého očividného tlačenia alebo pušovania a reklamy. Ale že spôjme si úprimne, je to, ja si myslím, že všeobecný taký trend, že takéto veci majú vždycky proste tie čísla, lebo je to asi také, je. Že neviem, niekto si tak možno nastaví nejakú kariéru alebo čo na tom, ale myslím, že u Peťa priveritne, čo ja som tiež na ňom cením, je to, že proste každá jedna vec je fakt, že reálne zažitá. Mm-hmm. Že proste, keď je niečo o rozpadu vzťahu, tak to proste reálne to tak bolo, keď je niečo o tom vzťahu, že je spokojný, tak to reálne tak nie. Keď je o tom, že či pije, tak vtedy pije, keď nepije, tak narepuje o tom, že nepije. Takže to je taký tvoj životopis vlastne. No jasné, podľa CDčka. Vieš, ale kedy si slope. Pamätám, že skladbu s tebou to vlastne si mi ty vnúkol, pretože sme sedeli niekde v aute a sme sa aj bavili o tomto. A že a bez teba, že čo nespravíš, že s tebou, však teraz si aký spokojný. A že tomu ver. Yes. A som sedel v aute a... Spravil to na inú hudbu, no. Hudba iného producenta. A je to o mojom terajšom vzťahu s mojou snúbenicou. Á, takže tu sa chystajú veľké veci. Strašné pikošky sme si nejak prezradili. Pikopka. Toto, keď počúvajú bulvárne plátky, nebojte sa, zajtra budete vycapení. My sme z tých. Ale nie, no a čo sa týka teda tak z opačnej strany, že rozprávali sme sa o baladách, ale na albume AO sa objavuje aj bomba, ktorú teda ja som vybral ako takú tú exkluzívnu vec, ktorú si dnes zahrajeme, a to je Nebojíme tmy. To je taký rap zas pre hejterov. Veľmi dobrá skladba, za mňa fakt strašne ma to baví, či už po tej hudobnej stránke, alebo aj po tej rapovej stránke. Máš ty veľa hejterov, lebo ty na mňa pôsobíš ako taký strašne príjemný, milý človek. Nájdu kto sa, by teba nemal sa, rád? On potom túži, aby ich mal. Áno, malo by byť viac. No. Ale vieš, ak to je, že kto chce psa byť, palicu si nájde a vždy proste pribúdajú aj také komentáre pod tými videami. A teraz už, ak sa to mení, ak je tento štýl, dajme tomu rapu, úspešný alebo populárny, tak pod tie videá, ktoré nie sú zrovna s toho súdkami, pristane taký komentár. A to tam rozvíjam v tej skladbe, aj nejakú takú internetovú šikanu, aj to, ako sa snažia zhodiť toho človeka. Je to, akože je to drsné, a teba to, vieš sa ťa to dotknúť napríklad, takéto niečo, že berieš to ešte osobne, alebo už si... Na chvíľu, hej, no. Vždy je to chvíľu také, že napíšem mu tam niečo, ale potom, že ne, vlastne nebudem sa znižovať na jeho úroveň. Však presne, ak sme sa o tom vtedy bavili, že čo vlastne v tejto dobe, že ak to funguje, že naozaj, že sme prišiel ten dis od toho proste roka, hej, plná disk. Disk, ktorý sme vôbec jas, že WhatsApp, čo to je, vieš. A proste ľudia to normálne začali riešiť a príde ti notifikácia, že niekto ti niečo komentuje a ty po zverejnení klipu už nového tvojho, do ktorého si nalial love, do ktorého si proste robil scenár a vlastne oni stále reagujú iba na toho roka. Proste je to taká halus. No že, toto je halus veľké. Ja normálne až nejaký to nechápem. Možno to je o tom, že mňa to už v tej nejak momentálne až tak nebereš. Skôr ma bere to nejaké normálne, ak tieto nejaké vojny niekde, alebo tento hate na internete, ktorý je použial úplne... No, sú tie hodnoty, hej, nastavené divoko, takže verím, že vás to nezlomí, lebo fakt, akože za mňa je to veľmi príjemné stretnúť sa s takými ľuďmi, ako ste vy, lebo niekedy fakt v tom hip-hope a rap je to ego vystrelené, ale u vás mám fakt pocit, že je to úplne
že je chill, takže super. Normálka. No a možno by som to uzavrel akože takéto naše rezumé tohto albumu ešte teda pilotnou skladbou AU, kde máte na fite Palerma. Vlastne na základe toho ja som rozlúskol, že čo vlastne znamená to AU na obale, nevedel som to úplne na prvú. A tam zase čo, tam je to také, že tam som nejak tak cítil, že to zlato prirovnáte nejak aj k tomu, že žijete. Máte pocit, že teraz je váš život ako keby taký, že áno, že ste si to vydreli a že teraz si žijete zlatý život. Hej, ono to nie je vždy len ako to zlato fyzicky, ale aj to, takéto zadosťučinenie a taký nejaký ten osobný úspech je ako zlatá medaila, hej, ako by som proste vyhral. Mhm. Takže ja by som povedal, že aj o tom, že není to proste len o tej hudbe, alebo o tom, ale že fakt sa dostaneš niekde v živote, že si povieš zrazu, že máš vlastné bývanie, ja neviem, riešiš veci, ktoré ešte pred 3 roky by si povedal, že čo, že to vôbec je, že toto niekedy. A zrazu povieš, že toto sú ešte dôležitejšie veci, ako to, že či máš milión na klipe, alebo máš voľné. Že proste není to až taká proste priorita toho. Krásne. Toto romantické, že? Wow. Asi o tom nahrám skladbu. No, a potom, jak sme si teda takto zosumarizovali váš album, tak mňa zaujíma, že akože často sa používa taký výraz takzvaný, že Ačkoví reperi, a akým písmenom by si napríklad Plexo ty označil kategóriu, v ktorej si ty? Že ty si, čo si ty? Je au písmeno? Aučkoví reperi. Alebo vnímaš to ty nejak takto, alebo že ako sa ty vnímaš možno, že to ma zaujíma len, že či si ty, akože keď berieme napríklad takých, že Rytmus, Separ, Spirit, že sú Ačkoví reperi, tak čo si podľa teba ty? Neviem, lebo nechcel by som nikoho ani povyšovať, ani ponižovať, ale keď sú to nejak takto, také nejaké stupne, tak nazvime to, že C-čko. A verieme, že to zase pôjde niekde, ale Ja sa priznám, že ja úprimne to vôbec neuznávam, takéto pretekanie sa, čiže ja sa fakt pýtam len kvôli také nejaké akože predstave. A kto sú pre vás možno, že také mená, ktoré máte radi na tej našej slovenskej scéne? Sú to akože asi ľudia, s ktorými spolupracujete, ale že kto je napríklad pre vás také akože topka slovenského repu? Ako ja úplne cením Kaliho, čo on dokázal za posledné roky, to je niečo nenormálne. On dokonca vyhral OTA, nie teraz, alebo niečo? No. To je veľká vec. Krúte úplne. Krutučke. Dole, no. A ty Mugi z koho? Ja neviem, fakt. Všetci. Tak ty môžeš proste povedať nemám v producentskom svete. Aha. Kto je v producentskom svete tvoj Ačkový producent na slovenskej scéne? Prípadne môžeme ešte zabrdnúť do Čiech, tak kokos. Nebudeš mať. Ja neviem, Houdini sa mi páči momentálne, robí strašne dobré veci. Fair. On je proste, ja nechcem to tak povedať, ale že niekedy som bol taký, že som tiež taký namotivovaný na tie spolupráce so všetkými a celý rok išlo niečo proste v kuse a teraz vidím, že ide a akože držím mu palce, lebo proste páči sa mi ten štýl. Dobre, to ja len tak akože by the way ma zaujímalo. Ale neviem, u každého sa nájde proste veľmi dobrá hudba. Jasné, jasné. No a keď sa už o tomto rozprávame, tak Mugi, z teba ešte by som chcel sa spýtať, že v čom ty robíš hudbu, v akom programe? Ja som taký kombinátor viacerých softov. Kľudne povedz, ja sa možno trochu... Skicári. Niečak, je tam Fruity, je tam Sony Acid, je tam Cubase, tak nejak to kopí proste. A nikdy som, akože chcel by som nakúpiť nejaký hardware, priznám sa, mal som aj, ale mne sa stali také veci na chate, že som musel predať MPCčku, aby som mohol zaplatiť rozbitý krp. A tak, a proste nejak som šeftík. Si... Také kšefty, no. A nejak sa vždycky zaobíjem zatiaľ s tým, čo mám. A teraz kláves, aktuálne, aha, kláves, to som chcel vedieť, že či tiež klikáš myškou, no, byty, alebo aj myškou, aj kláves mi niečo dohrávaš. Čím, no. A ty máš nejaký kliknem muzikantský background, alebo niečo? Chodil som 2 roky na gitaru, to ma vyhodili. A potom som chodil rok na výtvarnú. Môžu vyhodiť z gitary? Áno, lebo som vedel brnkať iba one, tri tieto, trn. Dobre, nič, dobre. Nemám nič, proste asi sluch nejaký, dúfam, že tam nejaký je. No. Asi sluch a nejakú fantáziu zrejme musíš mať, aby si zvedel predstavný. Ja hlavne mám rád strašne fantazijné filmy a také, a to má vždycky proste tak k tomu priedlo v takým melódiám a takým veciam. Ja vždycky poviem, že môj najväčší sen je robiť hudbu do nejakého filmu alebo rozprávky, to je úplne pre mňa. By sa možno mohol so Strapom pokecať, lebo viem, že teraz do filmov trošku nejaké dubbing a veci rieši, že možno, že tam bude nejaký mostík. To by bolo úplne super. No. A čo sa týka teba, Plexo, tak zase ty viem, že ty si kedysi spieval v zbore a ty ešte, ako, čo sa týka spevu, nejakým spôsobom to riešiš. Akože dá sa počuť nejaké popevky na albume, ale že či na tom pracuješ, alebo či to chceš nejak posunúť niekam? To je skôr taká, jak vokály, alebo jak by som to nazval, čo sú nahraté na tom albume. Čo sa smeješ? Je to tak úplne spev. Ale... Presne v kostole, ktorý...
Mňa to baví a je to aj hudba, ktorú aktuálne počúvam, je viac taká, taká melodická. A čo taká počúvaš? Treba z Post Malone alebo Khalid. Mm-hmm. Že to sú všetko takí, takí R&B speváci a to si idem. Akože keby viem tak spievať, tak už tak spievam. No a nechceš to posunúť? Lebo vieš, vždy môžeš vlastne na ďalšom albume posunúť tie svoje veci niekam ďalej, čiže to by možno mohla byť vízia do budúcna. Hej, len tak to by som si musel platiť nejaké hodiny hlasového takého inštruktora alebo učiteľa a viem, že by som to nevedel naživo tak zaspievať, ako to je nahraté na tom albume. No dobré. A to asi nikto nevie naživo pomaly zaspievať tak, ako to na albume, nie? No, úplne nie. Niekto vie aj lepšie síce, ale niekto vie aj horšie. Počul ale... som pár spevákov na živo, bolo to celkom malo znamená. Ale napríklad, čo sa týka toho tej rapovej obce, tak tam práve mne niekedy možno vadí, keď sa niektorí rapperi snažia spievať aj vyslovene cítiť, že nevedia chytiť tie tóny. Čiže u teba je to podľa mňa úplne OK, že fakt nemám pocit, že by mi vadilo, keď ideš do tých melodických pasáží a keď spievaš, takže to je super. No a je ešte možno niečo, čo by sme chceli povedať o albume alebo o vašich životoch, čo sme nespomenuli doposiaľ? Nie, už. Nie. Ja viem. Všetko sme povedali. Neviem, všetko tešíme sa, keď to pôjde medzi ľudí, fakt, akože úplne, že, lebo zatiaľ to máme iba tak v tajnosti, že to máme a keď vlastne v nedeľu budeme mať podpisovačku, tak už teším sa, keď si to ľudia budú môcť vypočuť, no a budeme mať nejakú spätnú väzbu buď ďalšiu. Tak, že, krásny nový album. Áno, my sme proste, myslím, že mega spokojní proste s tým výsledkom, čo sme ani pri tej našej lenivej niekedy takej produkcii, takej, že nám všetko trvá, tak je to super, že sme sa k tomu dostali. No. Inak je super, že si povedal, že máte v tajnosti, že to už máte a práve si to povedal do mikrofónu. To je v však to som dodrbal. No, ale tak. Je to v poriadku, však vlastne však také jemné promíčko už treba a okrem toho ešte raz pripomeniem, že teda treba aj promíčko v tom, ako sme sa bavili, že ak by náhodou niekto mal záujem o váš koncík po vydaní albumu, tak nech sa vám určite ozývajú. A ľudia nech kľudne píšu, ozývajú sa nám do správ, že kde by chceli koncert. Naplánujeme to. Tak. A nezabudnite podporiť tento album aj kúpou, pretože okrem teda toho krásneho obsahu, čo sa týka hudby, je krásny aj cover obsahovo, je to taký minikomiks a ja to vrelo odporúčam, takže to je podľa mňa z mojej strany všetko a uzavrieme to asi teda najskôr pozdravom, chalani, díky, že ste prišli. My ďakujeme. Ďakujeme pekne. Veľmi pekne, fakt super. Nech sa vám v živote darí. Držím palce. Oho, ďakujem. A ja vám. Ďakujem. Ďalší krásny rozhovor je za nami. Nezabudnite nás podporiť vašim lajčíkom, komentíkom, dajte nám subscribe a prípadne sledujte ďalšie diely na našom YouTube. Bez pôzy, mrf. Fá!